Jeden z najpoužívanejších titulov pápeža svätého otca je nástupca svätého Petra. Evanjelium 24. nedele obdobia cez rok 12. septembra roku 2021 nám ponúka epizódu, udalosť, v ktorej Ježiš berie apoštolov do okolia Cezareji Filipovej a pýta sa svojich apoštolov, za koho pokladajú ľudia syna človeka. A apoštoli odpovedajú, jedni za Eliáša, iní za Jeremiáša alebo za niektorého z prorokov. A Ježiš sa pýta aj ich, a za koho ma pokladáte vy? A vtedy Peter v mene všetkých apoštolov hovorí, ty si Mesiáš. Iné evanjelia ešte pridávajú, ty si Mesiáš, syn Boha živého. A evanjelium pokračuje, ako Ježiš zjavuje potom svojim apoštolom svoje poslanie o umučení, o utrpení, o smrti na kríži a o vzkriesení. A Petra vidíme, ako reaguje, to sa ti nesmie stať. A Ježiš ho napomína, odíď odo mňa, Satan, lebo nemáš zmysel pre veci božské, len pre ľudské. A potom znova pán Ježiš opakuje dôležitosť bratia kríža a obetovania svojho vlastného života. A tak dnešné evanjelium nám ponúka pohľad na apoštola Petra z troch uhlov. Pri nadchádzajúcej návšteve svätého otca pápeža Františka, ktorá začne 12. septembra a skončí 15. septembra, azda toto evanjelium nemohlo byť lepšie alebo výrečnejšie. Totiž to poukazuje nám najprv na Petra, ktorý vyznáva neomylne, kto je Ježiš. A túto úlohu pápeža nesmierne milujeme. Sme radi, keď máme niekoho, kto nám jednoznačne vyjadrí, vysvetlí veci viery, vo veciach mravov, kde máme istotu, že pápež hovorí Božou múdrosťou a nielen ľudskou. Avšak v tejto epizóde evanjeliovej vidíme aj Petra, ktorý ešte všetkému nerozumie, ktorý nerozumie utrpeniu, ktorý nerozumie výkupnému utrpeniu za iných a preto reaguje tak ľudsky, to sa ti nesmie stať. V tomto nám Peter niečo pripomína aj nás. Veľmi sa tešíme, keď Ježiš alebo keď pápež rozprávajú o veciach, ktoré sa nám páčia. Všetko robí dobre, uzdravuje, povzbudzuje, odpúšťa. Ale vtedy, keď Ježiš alebo keď pápež hovorí veci, ktoré sa nám príliš nepáčia, ktoré nám príliš nesedia, ako reagujeme vtedy? Milujem ťa, len keď budeš hovoriť veci, ktoré mi sedia. Ale ako náhle začneš hovoriť o veciach, ktoré mi nesedia, si heretik. Teba nepotrebujeme počúvať, to sú len ľudské názory. V tretej úlohe vidíme Petra, ktorý je napomenutý pánom Ježišom. Keď sa rozprávame s Ježišom v osobnej modlitbe, keď čítame Sväté písmo, azda nie sme často usvedčení aj my z toho, že dobre nerozumieme mnohým veciam, zvlášť duchovným. A toto je, čo osobitne môžeme očakávať od nástupca svätého Petra, ktorý hovorí hlasom pána Ježiša. On nás iste príde pozbudiť vo viere, ale až dá možno aj napomenúť vo veciach, v ktorých ešte zaostávame. A tak príjmajme Ježiša. Príjmajme Ježiša, ktorý hovorí ku nám priamo a bezprostredne. Ale príjmajme aj toho Ježiša, ktorý ku nám hovorí cez bratov a sestry, ale osobitne cez svätého Otca.